Milý biblický priateľ, je nám potešením, že vám môžeme predstaviť biblickú novinku, s ktorou zažijete 365 biblických denných pozbudení. Pripravili sme si pre vás dynamický a motivačný biblický štart do každého dňa vo forme 6-minútového videa. Tešiť sa môžete na komentáre zo so žalmou, prísloví, nového zákona a aj starého zákona. Je veľa kníh, ktoré boli napísané, ale iba jedna má v sebe tú silu, ktorá dokáže zmeniť ľudský život. Biblia. Záleží na tom, čo si myslíme o tejto knihe. Podľa môjho názoru je Biblia slovo Bože, to znamená, je to kniha, ktorú inšpiroval Boh. V tom prípade má Biblia nesmierny význam, obrovský význam. Žalmista hovorí, že Božie Slovo je svetlom pre moje nohy, svetlom môjmu chodníku. Keď čítame Bože Slovo. Vieme sa zorientovať v živote, vieme, kade kráčať a ktorým miestam sa vyhnúť. A tým je pre nás Biblia veľkým požehnaním. Niekto nás povedal, že Biblia je návod na život preto keď sa ňou zaoberáš a keď sa ňou zaoberáš pravidelne, tak dostaneš odpovede na tvoj život a na to, čo máš robiť. Som presvedčený, že k tomu, aby náš duchovný život mohol rásť, Božie slovo je najdôležitejším faktorom, ale spoločné štúdium Božieho slova vytvára spoločné pomazanie, buduje spoločnú vieru a robí nás spoločne o mnoho silnejšími tak ja vás vyzývam, zapojte sa do čítania Biblie, osvojte si to, urobte z toho dobrý zvyk, každý deň proste venovať chvíľu, venovať čas Božiemu slovu, venovať čas písmám, venovať čas čítaniu, počúvaniu. Božie slovo je mocné, není na zemi nič silnejšie ako Božie slovo, tak sa do toho pustíte. Preto každému odporúčam, aby sa zapojili aj do tohto druhého ročníka. Takže chod do toho. Žiadna prekážka ani žiadna výzva nie je väčšia ako Božie slovo, ktoré je zapísané v Biblii. Pripojte sa aj vy k miliónom kresťanom, ktorí práve teraz čítajú Bibliu po celom svete. Viac na www.bibliazarok.sk